Po farme som sa ani tak nezmenil, furt vlastne robím v horách, robím to, čo ma baví, takže na parádu. Z začiatku vlastne, keď vlastne tá farma skončila, tak to bolo také všelijaké, každý ma spoznával a s každým som sa rozprával o farme aj jedno s druhým a teraz je to také, už sa to tak ustálilo, vďaka Bohu, už je to lepšie. Výhry som vlastne dal Milanovi tú polovicu, ako sme sa na farme dohodli. No a rodičom som dal vlastne peniaze, ja som si kúpil vlastne ten traktor vysnívaný. A teraz vlastne doma už nemám ani kde zaparkovať auto, lebo už tam není plac, lebo furt tam vlastne parkujem s traktormi, takže niekedy aj mama má na to nervy, že už není kde postaviť auto a tak. S Milanom vlastne máme po farme dobrý vzťah, tak to kamarátstvo je ešte silnejšie ako bolo. A vlastne teraz v júli by sme mali ísť na tú farmu stanovať, tam budeme vlastne oslavovať takéto kamarátstvo, že sa vlastne rok už poznáme. Možno, že mi aj tá farma pomohla vlastne, že mám tú frajerku. Ja cez týždeň vlastne robím od pondelka do piatka a piatok po obede idem na víkend k nej a tam u nej trávim víkendy teraz. Tak novým farmárom by som odkázal, že vlastne nech hrajú sami za seba, nech sa správajú tak, jak sa správajú aj v bežnom živote a tie intrigy, čo sa tam vlastne robia, nech to vlastne hodia za hlavou, lebo ich to vlastne potopí.